Vítajte v spoločnosti televízie Digisport. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu magazínu Premier League Focus, v ktorom sa dnes obzrieme za neúplným 16. kolom, ktoré nám naozaj ponúklo viac než dosť vzrušujúcich momentov. Naším dnešným hosťom bude najlepší strelec jesenej časti Corgon ligy Davide Petriz. No a keďže sa jedná o Argentínčana, tak začneme po španielsky. Hola amigo, ¿qué tal? ¿Qué hay nuevo en tu vida? Hola, buenas noches. Dobrý večer. A som rád, že dneska môžeme spolu byť. Som rád, že si prišiel k nám do štúdia, David. Ešte predtým, ako sa dostaneme k zápasom anglickej Premier League, určite veľa ľudí nielen tu na Slovensku zaujíma, aká bude ďalšia tvoja budúcnosť, kde ťa budú môcť vidieť. No, tak bol by som rád aj ja o tom vedieť, ale teraz tento týždeň idem domov a budem dostať viac informácie, viac detailov a budem potom sa rozhodovať, že kam smerujem. Môžeš aspoň povedať, o ktoré krajiny sa jedná, či chceš byť za tajného? Neviem presne kde, ale sú možno z Česka, z Nemecka, viem, že aj niečo z Rumunsku, neviem, či Francúzsku, ale nie možno sú 100% alebo konkrétne veci, tak zatiaľ ja to nechám také do vzduchu. Zaujíma ma aj ďalšia vec, tvoje slovenské občianstvo, ako to s tebou vyzerá, budeš už v januári slovenským občanom? Tak bol by som rád, neviem presne, kedy to môže byť, ale teraz, keď idem domov, ešte papiery odtiaľto priniesem a budem dať všetko dokopy. Test som spravil už dneska. Tak som rád a teším sa na to. Dúfam, že čo najrychlejšie a aspoň, aby som mal možnosť byť Slovák. Čo sa týka slovenčiny, čo ti osobne najviac robí problém? Do slovenčiny? Taký písať, ale mečenia a také veci. Neviem ešte veľmi dobre to, kedy používať, ale myslím, že to je celkom dobre. Tak ja verím, že sa ti bude dariť nielen v slovenčine, ale aj na klubovej úrovni. A my pokračujeme a začíname našim zápasom kola. Sme späť v našom štúdiu aj s našim dnešným hosťom, ktorým je David De Petriz. Zápasom kola bolo slávne manchesterské derby. United napokon zvíťazili nad City tesne 3-2. Čo na to hovorí náš hosť? Tak myslím, že každý derby a viac ako je Manchester United, Manchester City má svoje veci a práve ten včerajší bol ešte, myslím, že emotívnejší, lebo mal 5 gólov a dvoch z nich boli v poslednom file a myslím, že k tomu patria i
taký derby a myslím, že každý, kto pozeral ten zápas, si to veľmi dobre užil. Sleduješ viac výkony Manchesteru City alebo Manchester United? Teraz momentálne viac Manchester City, lebo sú Argentinčani, ale Manchester United má veľmi, veľmi dobré mužstvo a tie sú hráči, ktorí sa dajú na nich pozerať a sa učiť. Keď sme pri tých Argentinčanoch, tak v útoku City, keďže si útočník, hrá Tevez a Aguero, tebe sa osobne ktorý viac páči, herný štýl, myslím? Myslím, že nie sú až tak jedné s druhým podobní, ale momentálne myslím, že má lepšiu formu Aguero, aj keď v Argentíne Tevez je pre ľudí veľmi silný hráč a dneska možno nedostane až také šanci v City, ale stále veľká osoba a myslím, že má ešte veľa vecí, čo mu dať na City. Keď spomíname Carlosa Teveza, tak ten mal minulý rok také obdobie, že pol roka sa doslova stratil z Manchesteru City. On potom tvrdí, že mu chýbala rodina, že preto nechce hrať futbal. Je to pre Juhoameričanov tak dôležité mať pri sebe rodinu, priateľov, aby sa mohol sústrediť na futbal? To podľa mňa tiež záleží na každý človek. A určite je dôležité pre každý jeden mať priateľov, rodiča, rodina. Myslím, že pre Carlos je to viac a on vždy, keď má jeden deň, dva dny voľno, hneď ide do Argentíny a on to tak verí a cíti a chýbali možno aj sérii a aj tak. Nie je to jednoducho a on hrá sa Manchester City a možno má všetko, ale takéto veci niekedy sú dôležitejšie. Tebe osobne chýba rodina, keď si tu na Slovensku, alebo máš tu dostatok priateľov, že sa tu už cítiš ako doma? Tak, už som 5 rokov a mám priateľov a cítim sa dobre, ale je vždy časy, ktorý už sem byť doma a teraz už je ten pravý čas a teším sa na nich. K Argentíne sa určite ešte dostaneme, poďme sa spoločne pozrieť na náš moment kola. Rafa Benitez sa predsa len dočkal. Na prvé víťazstvo v Premier League však musel čakať až 4 zápasy. Po triumfe v Lige majstrov nad norským Nordsjællandom si jeho zverenci pochutili aj na čiernych mačkách zo Sunderlandu. Dobrou správou pre všetkých fanúšikov The Blues je aj fakt, že sa konečne strelecky chytil Fernando Torres. Španielský matador sa presadil už v 11. minúte a dokázal skórovať aj z pokutového kopu. Dorovnal tak svojho reprezentačného kolegu Juana Matu, ktorý má na svojom konte 6 gólov. Chelsea okupuje momentálne tretie miesto a na lídra z Manchesteru United stráca 10 bodov. Rafa Benitez už ladí formu aj na blížiace sa majstrovstvá sveta klubov, z ktorých by modrých veľmi radi priniesli víťaznú trofej. Po vyradení z Champions League tak The Blues svieti aspoň malé svetielko na konci tunela. My pokračujeme ďalej. Videli sme naozaj prvé víťazstvo Rafu Beniteza z jeho Chelsea v Premier League. Bolo to víťazstvo nad Sunderlandom 3-1, no a dvakrát sa strelecky presadil aj Fernando Torres. Otázka na rodeného útočníka. Torresovi veľmi karta nešla, alebo nejde až tak, ako si možno sám predstavoval. Pre útočníka je veľmi dôležité, na čo myslieť. Je to psychická záležitosť, že máš to v hlave, chcem dávať góly, alebo čo sa deje v hlave útočníka? Podľa mňa, keď útočník nejaký čas nemôže dať gól, trošku tú hlavu začína pracovať inak, možno sú aj pochyby a potom ešte tiaži sa z toho dostane. Podľa mňa je dôležité, aby ten hráč vedel, aký má kvality a aby nezabudol, že čo vie robiť, aby stále mal sebavedomie a vedel, že keď pracuje a pracoval na 100% dovtedy, keď nedal gól, že to sa mu bude vrátiť a to príde. Ale nemôže stratiť hlavu a veľa pochybovať, lebo potom ešte je dvakrát horšie.
Do čoho si prišiel nový manažer Rafa Benitez, toho už viackrát diváci vypískali. Musí to byť asi zložitá situácia aj pre tých hráčov, keď na jednej strane chcú pomáhať fanúšikom, ale na druhej strane na ich trénera niekto vypískuje. No, je možno ešte nejaký tlak najvyššie aj tiež na tých hráčov, lebo ja si myslím, že možno vymenili trénera, aby ten tlak bol trošku nižšie, ale ešte to podľa mňa aj zvýšilo, takže neviem, či fanúšikov to robia dobre, aby pískali od začiatku, keď príde tréner, lebo mali by mu dať aj trošku čas, aby on tiež spol na hráčov a aby začal pracovať, ale v takom veľkom klube je to ťažko s ľuďmi tiež spolu pracovať a uvidíme, ako bude to pokračovať. No a my uvidíme, čo bude ďalej, pretože už o chvíľu sa pozrieme na našu hviezdu kola. Našou hviezdou kola je Wayne Rooney. 27-ročný bombardér z Old Trafford dvakrát skóroval do siete City. A to znamená, že útočník, ktorý je na scéne Premier League 10 rokov, zaznamenal už 150 gólov. Rooney sa tak stal vôbec najmladším hráčom, ktorému sa to podarilo. Zároveň ho zdobí ďalší fakt, že v súbojoch s mestským rivalom City dosiahol už celkovo 10. gól. Populárny Vaza stráca na 5. priečku Franka Lamparda aktuálne 3 góly. Jednoznačným borcom v tomto ohľade je zatiaľ neohrozene prvý Alan Shearer. Bývalý útočník Blackburnu či Newcastle nastrieľal počas svojej aktívnej kariéry v Premier League 260 presných zásahov. Manchester United aj vďaka Rooneymu zostal na čele Premiership so 6-bodovým náskokom pred svojim odvekým rivalom. Sme späť v našom štúdiu, pozreli sme sa na našu hviezdu kola, ktorou bol Wayne Rooney. Vďaka tomu, že dal 150. gól v Premier League a stal sa tak najmladším hráčom v ére Premier League, ktorému sa to podarilo. Dávid, ty čo hovoríš na futbalové schopnosti Wayna Rooneyho? No, tak je určite jeden z najlepších útočníkov v momente a už to dokáže nie len tento sezón, ale už roky. A bol zranený a teraz sa dostáva na tú najlepšiu formu jeho a nie len pre Manchester United, ale pre útočníka, pre ľudia, ktorí majú radi futbal, je to výborné. V útoku teraz hráva, alebo pod hrotom hráva spolu s Robinom van Persiem. Aké je to pre útočníka, keď má vedľa seba takúto veľkú osobnosť alebo takúto veľkú konkurenciu? Je to o tej komunikácii, že musíte byť aj dobrí kamaráti, aby vám to išlo aj na ihrisku? Niekedy nie je to jednoducho, ale to sa leží tiež, ako oni sa rozumiejú nie len mimo ihrisku, ale hlavne tiež na ihrisku, aby vedeli, že ako potrebuje lopty jeden, ako by chcel druhý, a keď ešte mimo ihrisko sa dobre sedia, to je super. Myslím, že v Manchester United je to normálne, že sú zviezdy a nie je to prvýkrát, že sa stane Rooneymu, že hrá s konkurenciou, ale ešte keď sa takí dve hráči dajú dokopy, to je bomba. No. My pokračujeme ďalej, čaká nás naša posledná rubrika Plus Minus a po nej sa porozprávame s Dávidom De Petrisom aj o argentinských Vianociach. Tento týždeň pochválime hráčov Norwichu, ktorí už 9 zápasov v rade neprehrali a aktuálne im patrí 12. miesto. Zverenci Chrisa Hutona boli po 7 kolách na 19. priečke, no od tohto momentu zlepšili defenzívu a 4-krát si udržali čisté konto. V 16. kole mali výborne rozohratý zápas na pôde Swansea, keď po polčase viedli 3-0. Nakoniec toho bolo tesné víťazstvo 4-3 a ďalšie 3 dôležité body do tabuľky. Veľké plus patrí aj hráčom Evertonu. Karamelky prehrávali doma s Tottenhamom a zdalo sa, že na svoje konto si pripíšu tretiu prehru v aktuálnom ročníku. V priebehu 88 sekúnd však skóroval Pinar aj Nikica Jelavič a Goodison's Park sa otriasal v základoch. Aj bez útočníka sa dá víťaziť. V Upton Parku sa o tom presvedčili zverenci Brendana Rodgersa. West Ham viedol nad Liverpoolčanmi 2-1, no napokon podľahol 2-3. Za hrdinský výkon a odhodlanie patrí Reds uznanie. Vôbec prvýkrát v tejto sezóne sa dostali do top 10.
Mínuska aj tento týždeň patrí hráčom Queen's Park Rangers, ktorí nezvíťazili ani v 16. kole a prepísali tak historické štatistiky. V štyroch najvyšších anglických súťažiach podobné trápenie nemá obdobu. Témou tohto víkendu bolo manchesterské derby a zdá sa, že vedenie City bude mať čo vysvetľovať. Nevhodné správanie fanúšikov si odnieslo rozrazené obočie Ria Ferdinanda. Po záverečnej rubrike pokračujeme ďalej v našom rozhovore. Teraz sa Davida De Petrisa opýtam na to, ako vyzerajú vianočné sviatky v Argentíne. Čo je tam také zaujímavé, čo môže zaujímať Slovákov? Dobre, iné je určite počasie, lebo my teraz máme leto a taký ťažký leto, keď budú určite 37-38 stupňov. Nie budú sneh určite. My máme ako tradíciu, že 6 deň sa dáme dokopy s mojou veľkou partiou kamarátov, čo máme, sme ako 20 alebo viac. A sedíme spolu, debatujeme o čom celý rok. A potom už každý ide domov na rodinu a tiež rodina dokopy, veľa ľudí. A už potom každý bari grilluje niečo. V Argentíne sa jedia aj meso cez Vianoce a sú tam spolu, všetci čakajú do polnoci, kedy môžu odvárať darčeky. A už potom sa dáme sas dokopy s kamarátov a sa chodí aj na diskotéka, nebo sa zabaviť. Takže trochu inak to vyzerá ako na Slovensku. U nás na Slovensku nosí darčeky Ježiško. Kto ich nosí v Argentíne? Tiež. Ale trošku neskôr. No, neviem, či tu od polnoci, ale tam musíme čakať do polnoci. Keď si doma v Argentíne na Vianoce, tak si dopraješ aj viac jedla? Že nedávaš si až taký pozor, ako keď je to počas sezóny? To určite áno, lebo meso taký, ako máme tam, možno tu nenájdem a niečo iné si dám, lebo viem, že potom celý rok dávam pozor a sú možno 10-15 dní, ktorí môžem niečo iné jesť, ale trénujem cez pauzu, tak nerobím až tak zle. A čo máš ty najradšej? Čo je taká tvoja špecialita, na ktorú sa vyslovene tešíš? Na hovädzie meso, ale na grill, to už sa veľmi teším, lebo dávno som v takom spôsobom nemal. Tak výborné hovädzie na grille by sme si dali aj my, mnohí Slováci, na Vianoce. Poďme sa ešte na záver pozrieť na tabuľku anglickej Premier League, ako vyzerá po neúplnom 16. kole. Na dne je už tradične Queen's Park Rangers, takisto Reading a prekvapujúco aj hráči Sunderlandu. Na čele je Manchester United, ktorý má už 6-bodový náskok pred City, tretia je Chelsea a štvrtý Everton vďaka senzačnému víťazstvu nad Tottenhamom. Z nášho magazínu Premier League Focus je to v tejto chvíli všetko. Neodchádzajte od obrazoviek, pretože o chvíľu už dostáva slovo dohrávka Fulham vs. Newcastle. David, ja ti v tejto chvíli ďakujem, že si prijal pozvanie do nášho štúdia. Už kdekoľvek budeš pôsobiť, či je to Slovensko alebo iná európska krajina, želám ti veľa šťastia a úspešný štart aj do nového roka. Dobre, ďakujem. Prajem vám aj pekne sviatky a kdekoľvek budem. Budem rád, že budeme v kontakte a mám teraz pocit, že sa budem vrátiť na Digisport. To som veľmi rád, David. Vždy si radi na teba spomenieme. Vy zostanete s nami, lebo David tu takisto zostáva. Pekný večer ešte v spoločnosti televízie Digisport.